Bank se zachovala jako hajzel. To znamená, že dostane druhou šancu. Vy mne dávate šancu? No nemám záujem. Zvládnem to v pohode, ako Lenny Pepperidge. Normálne som sa do tej roli vžil. Tak, poďme na to. Opäť spoja sily, aby si vzali to, čo im nepatrí. Partička geniálnych zlodejov Dannyho 13. Pondelok o 20.15 na Dajto.